priatelia, pozdravujem všetkých milovníkov exotických rastlín. Nachádzame sa v exotickej záhrade Bánovce nad Bebravou. V tejto chvíli vám odprezentujem nový tovar, ktorý nám prišiel cez víkend. Začíname prekrásnym cykasom Revoluta, ktorý má dvojkmeň vo výške 2x2,1 metra. Je to výnimočná rastlina, ktorá zrejme nemá obdoby v Slovenskej republike. Tomu zodpovedá i cena. Viac menej zberateľský kúsok. Hneď vedľa máme rastlinu kvitnúcu. Je to prekrásna Yucca rigida. Vysoká v nepravidelnom kmeni cez 2 metre. Celková výška okolo 3,5-4 metre. Cena 990 eur. Ďalej tu máme náš exkluzívny olivovník. Je to rastlina najväčších rozmerov s olivovníkov, ktorý máme. Je to olivovník Millennium, tisícročná rastlina. Cena je tu 4250 eur. Z ďalších rastlín tu máme Chamareops humilis. Humilisky viackmeňové, multikmene. V tomto prípade sa jedná o humilisku za 1400 eur, 6 kmeňov, najvyšší kmeň dosahuje takmer 2 metre. V pozadí máme ďalšiu humilisku, tiež s vysokým kmeňom v obdobnej cene 1275 eur. Je to Chamareops humilis cerifera. Ďalej tu máme rastliny olivovník Plato, veľké Plato za 900 eur. Je to olivovník s malými vežičkami. Z ďalších rastlín opäť olivovník, 900 eur. Z ďalších rastlín tu máme malé cerifery po 250 eur. Chamareops humilis. A v zadnej časti máme takisto Chamareops humilis v 500 litrovom kontajneri. Prejdeme ďalej, opäť humilisky cerifery po 555 eur, kmene v podstate od 80 do nejakých 120-130 cm. Je tu celá sada týchto humilisiek, myslím 4 ešte z týchto väčších. Ďalej sú tu maličké humilisky, štandardné, rastúce do multikmenov. Cena v relácii je 144 eur. Tých je tam tiež niekoľko kúskov. No, potom tu máme malé plata po olivovníky po 190 eur. Tých je ešte tiež niekoľko. Z nového tovaru tu máme Fenix canariens, alebo prezývka Kanáre. Sú to fenixy vo výške kmeňov 40 až 50 cm. Cenové relácie 360 eur. Z ďalších rastlín tu máme Washingtonie robusty. Robusta o kmeni 60 až 80 cm po 139 eur. Kmene vyššie sú to Washingtonie filibusty, filifera krížená s robustou po 300 eur. Kmeň má 100 až 130 orientačne cm. Veľmi pekné a po prvej etape, ktoré sme už popredali, sú veľmi žiadané. Majú vlastnosti, ktoré sú vlastne medzi Washingtonovou robustou a Washingtonovou filiferou, takže tá odolnosť je o niečo vyššia ako robusta a sú aj farebne pekne zladené. Z ďalších rastlín sú to Washingtonie robusty, kmene okolo 100-120-130 cm, v cene 180 eur. Tých tu máme tiež niekoľko, tiež to je čerstvo dovezený tovar. A Washingtonie robusty o kmeni 2 až 2,2 metra po 360 eur. Veľmi pekne rozkonárené, sito zelenej farbe. Už dá sa povedať zdatné, hrubé a pevné kmene. Ďalej tu máme Butia capitata. Pekná butia za 570 eur. Kmeň zhruba 50-60 cm. O niečo širší kmeň. Butia capitata 60 až 80 cm. V cene 750 eur. A sú tu ešte nejaké
UBI Šlensis, cene 350 euro, nižší kmen 1, 2 a potom bohatá UBI Šlensis v cene 870 euro, kde je množstvo mladých výhonkov za srdiečka. Z dalších rastlín, ktoré sú nové, došli, sú tu Fenixy Robeliny po 72 euro a Beacurna Recurvata po 144 euro. Svonie nohy sú vysoké asi 80-90 cm. To isté robeliniky do 80 až 100 cm. Ďalej tu máme Draceno Drago, obrovskú, je to Draceno Drago Extra v cene 1290 eur. Je to multihlavová dracena, z ktorej rastie už niekoľko hlav v hornej časti. No a naše štandardné, najžiadanejšie palmy Trachycarpus Fortunae, kmene 2 až 3 metre. Cenové relácie sú podľa výšky kmeňov. Prejdeme k ďalším rastlinám. Idem z kraja, aby sme niečo nevynechali. Naša Macrozamia Murray je už predaná, momentálne sa pripravuje na prevoz. Ďalej tu máme olivovník Bonsai 250-300, kmeň v cene 2190 eur. Množstvo, veľké množstvo, dá sa povedať, menších olivovníkov Bonsai, cenové relácie okolo 600 eur, takisto v závislosti od perimetru kmena. Momentálne všetky rašia nové zelené konáre. Ďalší olivovník je to olivovník Bonsai Plato, zastrihnutý do tváru v hornej časti v cene 1250 eur. A opäť pomerne veľké množstvo Trachycarpus Fortunae. Ďalšie rastliny sú tu agave arborescens, cenové relácie 90 eur. Menšie trachykarpy o veľkosti kmeňov 0,5 až 1 m, cena v závislosti od výšky kmeňa, a granátové jablka. Granátové jablka máme rôzne veľkosti podľa perimetrov, opäť tu máme z kraja perimetre menšie. Celková hrúbka okolo 15 až 20, alebo obvod perimetra sú po 50 eur. Väčšina granátových jablčok už bola zakvitnutá a má plody, hlavne u tých väčších jedincov. Ďalšie hrubšie granátové jablčka po 135 eur. Tu vidíme kvitnúce s plodmi 135 eur. Ďalej tu máme banánovníky, maureliky, Ensetamenticus maureli, cenová relácia 79 eur v 30 litrových kontajneroch. No a tu a v pozadí máme ešte strelicie regiona Reginae 54 eur. Z ďalších rastlín tu máme zelené, červené a purpurové draceny, cenové relácie okolo 100-108 eur. To sú purpurové a klasické zelené draceny. Na druhej strane máme banánovníky, sú to tropické banánovníky Musaret Daka, to sú červené jedlé banány a to isté zeleno-žlté klasické banány Musa Acuminata. Opäť Trachycarpus Fortunae. Prejdeme ďalej. Došli nám pomerne žiadané fikusy. Je to figovník alebo Ficus nitida, cenová relácia 270 eur, prekrásny fikus, ktorý je zhruba do výšky 2,5 až 3 m, zelený. V ďalšej časti máme Yucca filiferi, cenová relácia 450 eur, celková výška okolo 2 m, ďalej filiferi 3, 3,5 až do 4 m, v cenových reláciách 750 eur. Ďalšia je tu Yucca rostrata, práve v období kvitnutia. 175-200 výška kmeňa, cena 1500 eur. Tu máme kvitnúcu
Jukurostráta Hydra v cene 900 eur. Opäť tu máme Yuki Filiferi v cene 450 eur o celkovej výške zhruba 250 až 300 cm. Ďalej máme Yuku Elatu za 1658 eur, pomerne vzácná, veľmi pekná viachlavová Yuka, a naša najdrahšia Yuka Rostrata Hydra, cenová relácia 2550. Je to, dá sa povedať, obrovský dvojkmeň na ukončení každého. Máme niekoľko hlav, myslím, že je tam 6 až 8 hlav. Je to multihlavová Yuka, preto aj tá cena je podstatne vyššia. Z ďalších rastlín tu máme Aloe Africana, cenová relácia 120 eur. Veľmi zaujímavé aloe, kvitnúce v zatočených, pardon, rastúce v zatočených kmeňoch. V pozadí vidíme takisto ďalšie Afrikány. A v tejto zadnej časti zase vidíme za 900 eur Jukurostrátu Hydru. Kmeň 150-175, cena 900 eur, takisto viachlavová Yuka. Ďalšie Fenixy Robeliny zo staršej dodávky v 15-litrových kontajneroch po 60 eur. Ďalej tu máme Agave Victoria Regia po 54 eur. Sú to maličké ešte Agave v 5-litrových kontajneroch a Agave Macro Canta v 25-litrovom kontajneri po 135 eur. Ďalej tu máme Aloe Vera v 15-litrových kontajneroch 135 eur. A v zadnej časti Agave Latifolia, hej, tých máme ešte stále väčšie množstvo, sú to pomerne žiadané agave s vysokou teplotnou odolnosťou v zime, takže máme ich viac rôznych veľkostí, ktoré sa nám podarilo zabezpečiť. Ďalej je tu agave variegata, amerikána variegata za 84 eur. Prejdeme ďalej. Agave Selmiana v 45 litrovom kontajneri za 390 eur. Opäť Fenixy Robeliny. A tu máme z nového tovaru Beacuernare curvata, slonie nohy s viacerými kmeňmi. Ceny sú tu po 240 eur, celková výška je okolo 120 až 150 cm. Ďalej sú tu Atuneaty, opäť ešte Latifolie, hej, a Atuneata. Sú to veľmi pekné rastliny, veľmi pekné agáve, sú v cene 390 eur. Rastie to množstvo odnoží, ktoré je možné presadiť a pokračovať v raste v iných kontajneroch. Dostali sme sa na koniec stanu, kde sa nachádzajú Yuki Elegance. Yuka Elegance je v 90 litrovom kontajneri po 390 eur. Sú to rozvetvené exkluzívne Yuki, takisto tvarov veľmi pekné, výšku majú zhruba 3 metre. Ďalej tu máme z druhej strany stanu Yuku Filiferu 60 až 80, až 80 výška v cene 225 eur. V zadnej časti máme takisto rastliny, tu je Yuka Rigida po 300 eur a vedľa nej takisto kvitnúca Rigida za 300 eur. Ďalej tu máme Yuku Filiferu za 550 eur, vysokú Yuku zhruba do 3 metrov, a Dracena Drago za 560 eur. Tiež výška okolo 3,5 metra. Z ďalších rastlín veľmi pekné rastliny sú Yuka Elephantipes v cene 110 eur. Kmeň 125 až 150. Je tu niekoľko. A máme tu tiež Yuku Aloe Foliu 80 a 100 kmeň v cene 135 eur. Je to dvojfarebná Yuka.
aj vedľa nej za 195 eur o niečo vyššia. Tých tu máme viac, v závislosti od výšky kmeňa sa odvíja cena. Ďalej tu máme niekoľko juk Rigid po 30, 35 litrový kvetináčok po 90 eur, menšie juky Rigidy po 45 eur a juky Roztráty po 99 eur, menšie. Ďalšie Roztráty tu máme na kmeňoch zhruba 100 cm, v cenových reláciách okolo 700 eur. Niektoré viac, v závislosti od počtu hlav. Sú to dvojhlavové i viachlavové juky. Takže tie cenové relácie, čím viac hlav, tým tá juka je hodnotnejšia a drahšia. Tento menší kmeň je za 450 eur. Ďalšie Roztráty. Treba povedať, že Roztráta je jedna z najžiadanejších juk, preto ich máme aj väčšie množstvo. Žiadané sú najmä kvôli odolnosti teplotnej. Hej, takže juka má vysokú odolnosť v suchom prostredí, môže byť vysadená vonku, je potrebné ho prikryť voči vlhkosti a mať dobrú drenáž, aby pri koreňoch sa nedržala voda, aby nedošlo k odhniťu. Takže tieto juky sú po 75 eur, je ich tu niekoľko. Ďalej tu máme Roztráty po 60 eur. Máme Gloriosy, ešte nejaké juka Gloriosa po 36 eur a tu sú Roztráty hrubých kmeňov po 390 eur. No, ďalej tu máme Agave Americana variegaty po 84 eur. Tak tu si agave pozadí po 320 eur Traonic Ceratifolia a agave americány klasické zelené. Máme tiež ešte dostatok po 84 eur. Ďalšie agave, je to veľmi žiadaná agave Montana po 25 litrová po 105 eur. Sú už myslím z posledných. Ďalej agave filifera po 66 eur. A ešte tu dostali nejaké agave Gemini Flory po 36 eur. Vzadu máme malé gruzoniky po 105 eur a ovaty folie menšie po 120 eur. No, tu vidíme aloe bajnezy. Prekrásne aloe v 15 litrovom kontajneri za 270 eur. Máme tu agave Solmiana Ferox 18 litrovom kontajneri po 105 eur. Je tu niekoľko. A vzadu vidíme aj obrovské agave po 750 eur, taktiež Ferox. Ďalej tu je agave Paris 15 litrové po 105 eur. Tiež veľmi žiadané, hľadané agave. Ďalej je tu Desmetiana 25 litrová za 120 eur a Gruzony. Veľmi pekné kaktusy, echinokaktus Gruzony, v závislosti od celkového priemeru sa odvíja aj cena. Tu sa pozeráme na 360 eur, tieto najväčšie sú po 540 eur, kvitnúce, hej, detail kvetov. Potom sú tam 60-ky. Vidím na cenu po 360 eur. Takisto všetky tie agave momentálne nám začali v hornej časti kvitnúť. Prejdeme ďalej. Trauniky alebo Dasylirióny 15 litrových kontajneroch longissimi po 45 eur. Velery 15 litrové po 49 eur a Trauniky Ceratifolium 15 litrové takisto po 49 eur. Pozadí máme takisto Dasylirióny 35 litrové väčšie po 90 eur a ešte tu máme pár rastlín, ktoré myslím nám aj kvitnú. Sú to 36 eur Golden Sword juka. Hej, takže tu vidíme aj v kvete juku, veľmi pekná
Ďalej tu máme fenixy robeliny o vyšších kmenoch, 150 až 200 cm. Cenové relácie 350 eur a ten vyšší je o 540 eur robeliny. Tu máme na kraji agave montanu 25 litrov za 105 eur a longisiu cene 49 eur. Presuneme sa ďalej mimo stan. Sú tu rastliny strelici augusty po 165 eur, výška zhruba 200 až 250 cm, všetky 165 eur a máme tu niekoľko citrusov kvitnúcich i plodiacich. V tejto časti máme menšie kmene po 76 eur, pomarančovníky po 70 eur, pardon. Ďalej sú tu hrubé kmene, máme mandarinky v 70 litrových kontajneroch 270 eur, citrónovníky kontajner 165 eur, zhruba 45 litrový. Opäť pomarančovník za 270 eur, extra hrubý kmeň. Tu máme ešte na konci banánovník 100 eur, musa paradisiaca, kde už rastú nové odnože. No, tu je niekoľko desiatok juk roztrát po 60 eur. Juky sú, dá sa povedať, veľmi pekná cena, je tiež celku primeraná za juku roztrátu. Veľmi žiadané juky. Ďalej tu máme musa kominata, dwarf Cavendish, 59 eur. Krásne dvojfarebné listy, sú to jedle banány. A množstvo Trachycarpus Fortunae. Trachycarpus Fortunae, kontajnery maličké po 30 eur. Sú tu, dá sa povedať, akciové trachycarpy v dobrých cenách. Vhodné už sú na presadenie buď do voľnej zeme alebo do väčších kontajnerov. Kmene majú od 5 do 15 cm. Presadené trachycarpy už máme po 41 eur v väčších kontajneroch. Zhruba 15 litrových. Týchto rastlín je stále dostatok ešte, nakoľko sú najžiadanejšie, máme ich nakúpené väčšie množstvo. Prekrásna Brahea edulis, cena 360 eur. Množstvo mnohých nových listov, ktoré sa platia zo srdiečka. A vzácny sabal dominikánsky za 750 eur, dva kusy. Ale sú tu nejaké robusty, 130 litrové. €230. Prejdeme ďalej. Už vidíme malé cikasy s novými listami. A olivy pre bonsaje, olivovníky pre bonsaje, cenové relácie 120 eur. Sú to olivovníky na starých kmeňoch, nízkych, prízemných. Väčšie pre bonsaje po 195 eur. Olivovník vysoký zhruba 60 až 80 cm a ešte väčšie pre bonsaje v 30 litrových kontajneroch po 270 eur. Niekoľko humilisiek maličkých a opäť banánovník musa kuminata. Tých máme väčšie množstvo po 59 eur už v pomerne veľkých kontajneroch, kde môžu dosiahnuť výšku zhruba 2,5 až 3 m. Z ďalších rastlín tu máme maličké olivovníky, akciové po 25 eur. Je to na strednom kmeni olivovník, majú všetky už krásne plody, alebo viac menej všetky maličké olivy. A tu na kraji máme ďalšie olivovníky, 20 eurové, sú to bezkmeňové, prízemné olivovníky. Tých nám tu tiež ostalo ešte niekoľko z pomerne veľkej objednávky. Ďalších rastlín tu máme Fenix Canariens po 39 eur, áno, na nízkych kmenoch. Fenixy už tlačia opäť nové listy všetky a hneď vedľa sú olivovníky,
ktoré boli strihané do kruhu, už sú mierne vyrastené po 75 eur v väčších kontajneroch. Zhadujem nejakých 15-20 litrov. Ďalej tu máme niekoľko Fenixov, ktoré už rašia nové listy v cenových reláciách po 57 eur. A sú tu Washingtony Robusty na kmeňoch zhruba 20 až 40 cm po 30 eur. Jedná sa o akcie Robusty Corona akcia, španielská akcia, ktoré dlhodobo sme mali. Toto sú už posledné zbytky. Ďalej tu máme olivovníky na maličké perimetre na vysokých kmeňoch, zhruba metrových, po 45 eur. Tých je tu ešte niekoľko desiatok, pomerne veľké množstvo. Brahia Armata, kmeň 30-40 cm, už i 50, vyrastená po 160 eur. Ďalej sú tu Sabal Urezána po 195 eur. Už pomerne veľké kontajnery. Mexikána po 165 eur Sabal. Opäť Mexikána. Je tu Sabal Minor po 165 eur. A pomerne vzácna palma Rapidophyllum Hystrix za 270 eur. Má výšku zhruba celkovo 120 až 140 cm. Vzácna hlavne kvôli svojej odolnosti. Ďalej tu máme figy, Ficus carica. Väčšie perimetre sú po 254 eur, ďalej 225 eur. To sú perimetre zhruba 20 až 25, 20 až 30. Opäť 225 eur. Pekné kmene, väčšina z nich už je s podmi. Menšie perimetre, figovník Ficus carica po 135 eur. Je tu niekoľko. Tu sa dostávame k palmám Tritrinax Campestris, cena 120 eur, tie sú tu ešte dva kusy, je to veľmi atypická palma, pomerne vysokou odolnosťou. A naše VIP cikasy. VIP cikasy sú cikasy mimoriadnych rozmerov, veľkosti kmeňov 80 až 120 až 130 cm. Cenové relácie sú v závislosti od výšky kmeňa. Tieto sú po väčšine veľmi pekne rastené a očistené od drobných multikmeňov, ktoré sa tlačia. Už množstvo z nich začína opäť tlačiť nové sady listov. Obdobie teplých dní, ktorých sme tu mali niekoľko, im prospelo a v podstate tie nové sady listov skutočne už začínajú. Ďalej tu máme menšie kmene cikasov. Tie sú v cenových reláciách po 270 eur. Sú to kmene už cenovo dostupné. Tiež po väčšine majú nové sady listov už. Španielské je to nový tovar. Tu ich vidíme stále z nového tovaru, cenové relácie 270 eur. A tu máme nejaký starší tovar ešte s pôvodnými listami, niektoré už majú nové sady, cenové relácie 250 eur. Je to tiež v závislosti od výšky kmena. Tu je niekoľko vyšších kmenov, ktoré takisto sa pripravujú na nové sady listov. Takisto cikasy, ktoré už čakajú na výmenu listov, už sú mierne zožltnuté. Takže očakávame, že v tomto roku počas teplejších dní všetky budú mať nové listy. Z ďalších rastlín tu máme olivovníky zostrihané do plata po 225 eur. Je to vlastne disco plato. Tých tu máme ešte stále niekoľko a naše známe olivovníky bonsaje, ktorých tu máme niekoľko sto,
o různých perimetroch. Opět kmeň 120-140 perimetr, hej, po 600 euro. Je to v závislosti od obvodu kmeňa, čím sa vlastne odvíja i vek olivovníku. Olivovníky bonsai, opäť opakujem, sú olivovníky na veľmi starých kmeňoch, niekedy niekoľko storočných, tieto sú po 495 eur, na ktorých sú navrublované nové vetvičky, ktoré sú po väčšine už rodiace. Je to z dôvodu, že olivovník už potom nerastie do výšky, ale tieto bonsai je možné upravovať, tvarovať a dokonca sú už s plodmi. Z ďalších olivovníkov, tu vidíme po 495 eur, perimetre 100-120, no a menšie perimetre, sú to olivovníky 25-30, sú to už mladé kmene, cena 210 eur. Hej, tých tu máme niekoľko, 30-60 perimetre. Tu vidíme vizuálne kontajnery, ktoré predávame, je to Seralunga. Sú to veľmi pekné kontajnery, takže vlastne rastlina môže byť veľmi elegantne uložená buď s celým pôvodným kontajnerom do vzhľadného kontajneru plastového, alebo môže byť presadená. Takisto máme originál terakotu, hlinené kontajnery a rôzne moderné, v rôznych farbách kontajnery značky Seralunga. Z ďalších olivovníkov po 180 eur tu máme perimetre 25-30. Mladé kmene po 165 eur 20-25 mladé kmene a opäť zastrihnuté horné časti olivovníkov Olea Bonsai Disco, tie sú po 345 eur. Ďalej menšie kmene po 120 eur, perimeter 14-16, opäť disco a v pozadí máme ešte olivovníky, cena 330 eur, 60-80 kmene. Na druhej strane opäť najrôznejšie olivovníky, rôzne priemery po 130 eur. Tu sú veľmi hrubé kmene olivovníkov. Menšie kmene. Mladé kmene po 270 eur. Trachycarpus fortunae trojkmeň. Fortunae dvojkmeň. Opäť niekoľko fortunae. Kmene zhruba 200-220 a množstvo malých perimetrov olivovníkov po 105 eur. Tu sú ďalšie desiatky olivovníkov bonsai, kmene 140-160 po 675 eur. Prekrásne tvarované kmene, ošľahané počasím stredomorského prostredia. Prejdeme k ostrovčeku. Na ostrovčeku momentálne sa nachádzajú prezentačné palmy, ktoré sú samozrejme k predaju. Sú to Phoenix Canariense. Sú to už palmy väčšie, vyššie. Tento je vo výške 60 až 80 cm za 720 eur. Phoenix Canariense. Vedľa za 540 eur kmeň 50-60. Ďalej Canariense, ktorý je mierne obrezaný kmeň, 350 litrový za 365 eur, všetko vysoké, zhruba 4 až 5 metrové. Pardon, to je Livistona, aby som vás neklamal, Livistona decipiens, no medzi nimi, a tu máme opäť Phoenix Canariense za 650 eur, pomerne bohatý. Ďalej, tu máme rastlinky aloe arborescence po 195 eur, zvláštne aloe. Naša humeliska, najväčšia humeliska, ktorú tu máme, za 6250 eur. Tiež exkluzívny kúsok, ktorý už sa nepredáva podľa počtu kmeňov a výšky, ale podľa skutočnej zberateľskej hodnoty. Takže jedná sa o rastlinu z tej rady Exkluzív. Ďalej tu je ďatlovník, originál ďatlovník Dactylifera za 990 eur, vysoký ďatlovník zhruba 7 metrov. A vedľa je opäť Phoenix Canariense, pomerne vysoký, na kmeni zhruba meter, cena 1200 eur v mohutnom kontajneri. A tu máme ešte
omelisku multikmeň za 1200 euro a vedľa v koreňovom bali Fennec Canariense za 1200 euro, pomerne vysoký, tiež nejakých 6 metrov určite má. Presuneme sa ďalej. V tejto časti máme okrem smrti nepekných, ktoré nám neodvážajú, niektoré rastliny rezervované, predané. Tu máme vysoké trojmetrové kmene, sú to rastliny Washington Robusta, je to z nového tovaru. Veľmi pekne stavané už hrubé kmene. No a v pozadí máme naše bonsai. Hej, tam vzadu vidíme kmeň 200-210, tu vidíme za 1290 euro tiež 200-210 zhruba kmeň. Ďalšie olivovníky. Nebudem prechádzať už detaily, tu je po 1290 eur, aj tento je po 1290, tiež je to v závislosti od hrúbky kmeňa. Veľmi pekné tvary kmeňov, tu vidíme z tých hrúbších po 2190 eur, prekrásny kmeň. Po 990 eur, všetko koreňové bali pre priamu vysadbu. A tu sú už maxi bonsai, sú tu už extra hrubé kmene a vysoké. Hej, tu sa pozeráme za 2190 eur, perimeter 250-300, prekrásny kmeň. Tu máme olivovník bonsai, po 3600 eur, obrovský. V zadnej časti máme ešte veľké terakotové kontajnery a úplne vzadu vidíte Washingtony robusty, štvormetrové kmene. Sú to vlastne najvyššie robusty, ktoré tu máme na štvormetrových kmenov. Dva kusy prišli nový tovar. Prejdeme ďalej, v podstate smerom k smakrolomovom skleníku. Okrem predaných rastlín sa tam nachádzajú rastliny ešte, ktoré sú k voľnému predaju. Tu vidíme prekrásne brahej armaty i v zaujímavých cenách po 640 eur. Sú to kmene zhruba vo výške 150 cm, rastlina má celkovo okolo 3,5-4 m. Je to modrostrieborná rastlina, pomerne vzácna, naozaj prekrásna rastlina, ktorá je trošku náročnejšia na zimovanie v závislosti od teritória regiónu. V pozadí vidíme nový tovar, sú to granátové jablčka. Hej, granátovníky majú pomerne veľké koruny, preto sú rozmiestnené ďalej od seba. Perimetre sú tu zhruba 50-60, cenové relácie 180 eur. Vidíme, že takmer všetky už sú plodiace, majú krásne plody, jablčka. Už potrebujeme iba teplé dni, aby nám dozreli. Týchto zatiaľ máme dostatok. Ďalej tu máme niekoľko trachykarpov, Washingtony, cykasy, ktoré sú určené už pre koncových klientov, predané. A ešte je tu Washingtony Robusta za 276 eur. Je to zo starých zásob, veľmi pekne vyrastená a pekne sa aj rozzelenala. Ďalej tu máme, tieto rastliny sú predané a tu v tejto časti máme citrusy, ktoré nám už vyrašili nové listy. Niektoré kvitli, pripravujú sa na plody. Zhruba po 70 eur sú tu pomarančovníky, citronovníky, pomela, dá sa povedať celý sortiment. Prejdeme do skleníka. V tejto časti sú väčšinou rastliny suchomilné. Je tu veľa kaktusov. Z kraja máme rastliny, ktoré nepatria síce k suchomilným, ale máme ich v skleničku, lebo sú väčšie. Sú to figovníky o perimetri 80 a 100. Toto je najväčší figovník, ktorý máme za 200 euro. A máme tu takisto tieto maličké fikusy po 165 eur. V zadnej časti je takisto figovník, ktorý patrí medzi väčšie perimetre 50-60 za 440 eur. Pozadí tu vidíme atuneáty. Echinocactus gruzonic za 252 eur. Nevidím tu priemer, ale vyzerá okolo 40-50. Ďalej tu máme Pachycereusy pringli
50-60 výška, ceny 150 eur, veľmi pekné. Agave Shark Sheen po 135 eur, tmavozelené, pekné agave. Taktiež Shark Sheen Agave Montana po 135 eur. Ďalej tu máme Pachycerou Springly po 390 eur. Sú to už vyššie pringlíky, 25 litrových kontajneroch. Tento má zhruba 170 cm, vedľa majú zhruba 160 cm. Ďalej sú to pekné aloe marloty, 25 litrové po 195 eur. Akuleáty po 165 eur. Aloe samozrejme. A Echinocactus gruzony 252 eur. Z ďalších rastlín tu máme agave Augustifolia 15 litrová po 105 eur. A vedľa máme aloe striata po 90 eur. Atypická aloe, pekná vzrastová. Ďalšie sú tu agave a macro canta 25 litrov a po 135 eur. A agave augustifolia 15 litrov a po 105 eur. Niekoľko malých cykasov čakajúci na nové listy. A opäť suchomilné rastliny aloe ferox 35 litrové po 180 eur, pomerne veľké. Ďalších sú tu pringlíky po 225 eur, zhruba 60-70 cm. Pachycerus pringlí 15 litrový, takisto 225 eur a 240 eur, niečo vyššie. Tu máme ovaty fólie menšie po 135 eur a gruzoniky po 252 eur, tiež priemer zhruba 40-50. Ideme ďalej. Tu sú Archonte Fenixy Alexandre. Tu po 165 eur Alexandre. A registrované režie po 256 eur. Sú to väčšinou rastliny, ktoré už potrebujú vyššie teplá. Háklivé sú na nízke teploty. Ďalej je tu drahá armáta, vysoká armáta, myslím, že je predaná aktuálne. A ďalej sú tu aloe brevi folie po 75 eur, 10 litrových kontajneroch. Tu máme aloe aristata, 48 eur. A agave stricta, 15 litrová po 105 eur. Z ďalších rastlín je tu agave chryzanta 25 litrová, tu máme niekoľko po 180 eur. A agave weberi 15 litrové po 135 eur. Taktiež veľmi pekné agave. Ešte weberi. A tu je Americana Mediopicta 72 eur, dvojfarebná. 72 eur, opäť 10 litrový kontajner. Tu máme nášho najväčšieho pringlíka. I napriek tomu teda, že tento náš pringlík má okolo 2,5 metra celkovej výšky. Aj malými výhonkami za 750 eur. Je treba povedať, že tieto pringlíky dokážu rásť do obrovských výšok. Je to najvyšší kaktus, ktorý rastie vo voľnej prírode. Ďalej tu máme množstvo semenáčov. Sú to väčšinou trachykarpy, trachykarpy fortunae, niekoľko wagneriániek, niekoľko druhov júk pestujeme. Všetko z vlastných semien. Prejdeme ďalej. Aloe vera po 135 eur. A neomexikána maličké
agave po 60 euro 8 litrové. Agave francouzíny 25 litrov 135 euro. Havardiány, agave Havardiana po 105 eur. Ďalšia veľmi pekná agave. Všetko Havardiány. Ďalej tu máme filiférky. Washington je filiféra. Archontofénixy Cunninghamiány. Ravenály madagaskarské. Všetko pestované u nás. Washington je filiféry, takisto semenáče. Niekoľko Bismarck tu máme. Hyoporbe. Angenicaulis, palmy flašové. Cycasy Dion Edule a tak ďalej. V celkom zadnej časti máme obrovské množstvo v tejto chvíli trachykarpov fortunae, ktoré sú čerstvo sadené a vykopané zo zeme. Ich tu asi cez 500. Takže pomerne dobrá zásoba aj pre budúci rok. Sú to všetky rozmery, dá sa povedať, rozmerové veľkosti od 30 cm až do 250 cm. Vážení priatelia, to by bolo v tejto chvíli od nás asi tak všetko. Prejdeme teda skleník. Sú to všetko trachykarpy fortunae. Viac menej všetky už nám kvitli. Z mojej strany by to bolo všetko. V podstate máme pred sebou ešte celé leto. Máme tu, dá sa povedať, obrovské množstvo produktov, niekoľko tisíc rastlín, ktoré je možné aplikovať do vašich záhrad, pri bazény, zveladiť si svoje súkromie a tým pádom sa postarať aj o exotickú záhradku u vás doma. Ja sa s vami lúčim. Možno o niekoľko týždňov sa vám opäť ohlásim, ako stojíme so zásobami. Dovidenia, prajem pekný deň.